Položím ti otázku. Čo teraz vidíš na svojom monitore alebo smartfóne? No samozrejme, mňa, ako na teba rozprávam. Pozeráš video, ktoré som natočil a na základe ktorého sa ti prihováram. Avšak, kde máš istotu, že som to naozaj ja? Respektíve, že na opačnej strane stojí reálna fyzická bytosť, ktorá sa natočila na kameru. Len pre tvoju informáciu, áno, som to naozaj ja, fyzický Daniel z Mesa a kosti. Zatiaľ. Pýtaš sa, prečo? Hneď si to vysvetlíme. Spomeň si na nedávnu minulosť, na obdobie pandémie a lockdownov. Svet sa doslova zo dňa na deň zastavil. Mnohé firmy museli zatvoriť svoje prevádzky a ľudia sa ocitli v neistej situácii. Práve vtedy sa do popredia dostala práca z domu a online priestor. Pre mnohých sa stal jediným spôsobom, ako si zarobiť na živobytie. No a začali sa rozvíjať nové online profesie. Od marketingu a grafiky cez programovanie až po online nakupovanie. Ľudia sa preškoľovali, naučili sa nové zručnosti a hľadali svoje miesto v digitálnom svete. Zdalo sa teda, že budúcnosť patrí tomu online svetu. A všetko nasvedčovalo tomu, že tento trend bude pokračovať. Veď všetky tie pojmy typu online marketing, influencer a podobné. Všetko sú to relatívne nové slová. Veď je to len rok a pol dozadu, čo som natočil video práve na podobnú tému. Schválne, odložím ti ho tuto hore, aby si videl, čo všetko sa odvtedy zmenilo. Ide o to, ako sa odrazu všetko presunulo do online sveta a influenceri to brali ako hudbu budúcnosti. To však ešte netušili, ako rýchlo sa aj toto všetko zmení. Prišiel totiž úplne nový zlom v podobe umelej inteligencie. Technológia, ktorá sa vyvíja exponenciálnou rýchlosťou, prenikla do všetkých oblastí našeho života. Dnes už existujú sofistikované AI nástroje, ktoré dokážu automatizovať veci, ktoré predtým vykonávali ľudia. Od písania článkov a marketingových textov až po tvorbu grafiky a videí. Ešte pár mesiacov dozadu sme sa videám vytvoreným AI doslova smiali. Bolo to všetko okaté a boli plné chýb. No všetko sa bleskovo zmenilo a umelá inteligencia sa výrazne zdokonalila. Čo to však znamená pre nás? Že aj tie pozície, ktoré sa donedávna zdali ako nenahraditeľné, začínajú byť ohrozené automatizáciou. Ukážem ti to na konkrétnom príklade. Dole pod videom do sekcie komentárov uvediem odkaz na profil istej slečny. Neviem, ako dlho to tam vydrží a či ten komentár nebude aj zmazaný. Každopádne, kým je čas, skús sa na neho pozrieť. Na prvý pohľad taká typická online modelka, ktorá má jasný cieľ. Dráždiť chlapské publikum. V komentároch to je rovnako patrične vidieť. Niektorí chlapi po nej slintajú a iní ju zase odsudzujú. Pritom v popise profilu má jasne uvedené Artificial Creator. Bráško, takto dnes vyzerá umelá inteligencia. Na druhej strane môže byť kľudne nejaký nerdík v okuliaroch, ktorý to jednoducho s technológiami vie. Pomocou AI vytvoril tento profil a tak zarába na podobných hlupákoch, ako sú tí komentujúci. Pritom keď sa poriadne pozrieš na detaily, tak je stále vidno, že tu niečo nesedí. No realita je taká, že už je to o niečom úplne inom, ako pár mesiacov dozadu. Povieš si, veď paráda, nie? Na jednej strane áno, no všetko má aj svoju temnú stránku. Umelá inteligencia nepozná únavu, nežiada si ani plat, ani dovolenku. Je efektívnejšia ako človek a to pre mnohých znamená reálnu hrozbu straty zamestnania. A tiež tu existuje obrovská hrozba v možnosti jej zneužitia. Určite si už počul o deepfake videách. To sú také, kde je tvar a hlas jedného človeka nahradený inou osobou. Ich cieľ je jednoduchý. Vyvolať v publiku pocit, že sa dívajú práve na danú osobu. Takéto videá sa dajú veľmi jednoducho zneužiť na šírenie dezinformácií. Tiež na manipuláciu verejnej mienky a tiež na očierňovanie. Alebo si predstav situáciu, že by niekto použil AI na vytvorenie falošného profilu na sociálnych sieťach. Prostredníctvom neho by následne šíril lži a nepravdy. Čo ak dôjde k spáchaniu nejakého zločinu a druhá strana vytvorí falošné dôkazy za účelom
obvinenia nevinného človeka. Kam až tento vývoj zajde? Kde je hranica? Tieto scenáre už nie sú sci-fi, ale realita. A preto je potrebné byť mimoriadne kritický ku všetkému, čo vidíš online. Overovať si zdroje a uvedomovať si, že realita môže byť skreslená alebo dokonca zmanipulovaná. Dnes už nestačí povedať: videl som to na internete, tak to musí byť pravda. Práve naopak. Internet sa stal miestom, kde sa dezinformácie a manipulácie šíria rýchlosťou svetla. V tejto situácii sa musíme zamyslieť nad niekoľkými kľúčovými otázkami. Sme ako ľudstvo pripravení na takto prudký vzostup umelej inteligencie? Dokážeme sa adaptovať na zmeny, ktoré so sebou prináša? Dokážeme efektívne regulovať vývoj AI, aby sme predišli jej zneužitiu? Alebo sa staneme svedkami masívnej nezamestnanosti a spoločenských nepokojov? Je dôležité viesť o tejto otázke otvorenú diskusiu a hľadať riešenia. Nesmieme pred týmto problémom zatvárať oči. Inak nás to dobehne. Ja viem, doba je zložitá a ľudia často frustrovaní. Často sa im nedarí a tak hľadajú vinníka. No a keď nájdu niečo, čo potvrdzuje ich tvrdenie, chopia sa toho. O to nebezpečnejšie to však je. Hlavne pre ľudí, ktorí týmto veciam nerozumejú alebo im ani rozumieť nechcú. Práve oni sú najnáchylnejší na to neoverovať si zdroje. No tým daný problém nezmizne. Práve naopak. Preto si dávaj sakra bacha na to, čomu veríš. Lebo veci vôbec nemusia byť také, ako sa na prvý pohľad zdajú. No a tento trend už bude len a len pokračovať. Zatiaľ sa na obrazovke pozeráš na skutočného človeka, ktorý sa naozaj nahral na kameru. No kto vie, dokedy to tak bude. A bude to potom koniec gentlemana ako takého? To už ukáže len a len budúcnosť. Aká bude? Na to si musíme počkať. Dovtedy si však dávaj pozor a všetko si overuj. Pst, ešte si stále tu? Ak sa ti toto video páčilo, tak určite mi hoď like a daj odoberať. A ak vieš oceniť skutočných tvorcov, tak ma môžeš podporiť aj formou super vďaky. Tu nájdeš dole pod týmto videom v tlačítku pripojiť sa. Ešte raz, díky za podporu a nezabudni na to, čo stále. Buď gentleman.